Vypadni Sulík odtiaľto fakt, normálne SBS vypadni. To sa ukloní, toto si vyprosím od teba, aj progresívne pičoviny na mňa istá. Simona nekandiduje do Europarlamentu za progresívne Slovensko? Ty si retardovaný? Nebola na kandidátka? Veronika Cifrová Ostrihoňová, kámo. Dobre, a nie ste jedna partia? Čiže poznáš niekoho, ale ja poznám aj ľudí, kámo, poznám aj ľudí, čo volili aj Republiku a tak. Ja mám pocit, že chránená skupina, do ktorej keď sa obuješ, tak idú po tebe novinári, všetci, ťažký týždeň, piatoček. Nie, to je pičovina, kámo. A nešli po mne všetci? Nebolo mne celý deň ťažkého týždňa a piatoček a tieto veci? Vieš to, vieš, ako, no tak ako musíš to brať proste, že keď niekomu proste na nejakú matku proste vieš, aký má životný príbeh a pičoviny, a ja viem, že si to užívaš a proste jediné, čo máš argumenty, že je tučná sviňa. Pozri, poprosili ma, aby som to neriešil. Tučná je symbol proste toho, že ona vraví, že ja môžem hovoriť na všetkých, Rytmus na mňa nemôže povedať nič. Môžeš, keď je to vtipné. Ale to bolo vtipné. Že je tučná? Ne, Rytmus povedal, že by z tých šiat mohli ušiť lebo tam sa bavili o nejakej dobre, ale toto je bolo dobré, ale tam išlo ten joke, že čo on robil, že zväčšil to na Photoshope a proste vieš, Rytmus je šikanátor, koľko máš rokov? Máš skoro 30 rokov, vieš proste o tom, že proste Rytmus vždycky šikanoval ľudí, mlátil ľudí, je to proste, kámo. Ja viem, že ho obdivuješ, spolu si to robíte, všetko, možno, že ti dáva nejaké hinty, ja to chápem, všetko je v poriadku. Ale ja ťa chcem fakt slušne poprosiť, jem na to, už nás to, že nebaví, a ja viem, že ignorácia je najlepšia, a ja viem, že potrebuješ, proste to je tvoj content, provokovať ľudí, robiť im zle, ja to úplne chápem, ale fakt, kámo, pošlem ti tie peniaze. Dobre, nemusíš, ja si vážim, že sme si to povedali do očí. Nie, ja som povedal. Ja som naposledy došiel na ten festival,